Novotný vysvetlil kauzu jeho údajného pokusu o spoluprácu s Clashom. Peňaz možno pôjde o titul na konci roka v O2 aréne. Muradov má vraj zakázané dlhodobé prebývanie v Českej republike kvôli stykom s mafiou, bude budúci rok ďalší ročník Game Changeru a Lajos má nového supera. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Peňaz sa vo svojom podcaste spýtal Lessiho záľudnú a hlavne prekvapivú otázku. Je pravda, že vlastne Ondra, když vznikal Clash, tak Ondra vlastne sa chtiel stáť jedným z tých spolumajiteľov, spoluinvestorov a chtiel vlastne sa stáť súčasťou Clasha. Ty vole, jak to víš, také vec? Tomáš potvrdil, že tam bola nejaká ponuka od Ondru. No, nejaká, nechcem to moc rozoberať, beriem to ako nejaké interné jednanie, ale nejaká ponuka tam od Ondry k nám bola, ale so slušnosťou sme odmietli. Tak ako som predpokladal, Novotný si počkal a k údajnej ponuke pre Clash sa vyjadril vo svojom vysielaní. Najskôr teda spochybnil dôležitosť tejto témy, keďže sa ho na to podľa jeho slov žiadny novinár nepýtal. Bylo to tak, že sedel tady v tomhletom kanclu za tímhletím stolem Tomáš a ja som měl, myslím, že to bolo po trojce, a já jsem na člověka, který ho to zajímalo a zeptal jsem se Tomáše, jestli by je zajímalo prostě, kdyby to chtěl vstoupit a tak dál. A myslím si, že on ví, že to jsem se neptal já pro sebe. Nepřehraju ten rozhovor samozřejmě jako věrně a taky už je to nějaký pátek, ale myslím si, že je mu moc jasný, že to nebyla nabídka, jako že Ondra Novotný vystoupil do Clashe. Takže asi takhle to bylo. On řekl, že ne, že jsou spokojený a tím celý příběh jako by skončil. A kluk, který chtěl do toho vstoupit, dostal ode mě odpověď, že o to nemusí jako usilovat. Teraz jsem fakt zvedavý, či dá k tomuto vyjadreniu Ondřeja nějaké vysvětlení aj Lessi. Peňaz po oznámení duelu Kintl vs. Engizek ironicky spochybnil zaslúženosť Engizekovej titulovej šance. V rozhovoroch však potom tvrdil, že mu teraz nejde o titul a chce hlavne zápasiť a o titule nejednal ani s Novotným. Ondrej teraz vo svojom podcaste vyjadril nepochopenie nad Peňazovým konaním a dal mu veľmi zaujímavú ponuku. Je pro mňa strašne ťažký prijmúť túhle kritiku od niekoho, kto si neříká o titulový zápas. Kto naopak říká, že ho nechce. A mne to taky za mnou neprišiel a neřekl: chci Kincla, vole. Kdyby přišel a řekl chci Kincla, tak dostane Kincla. Takže já mu říkám, já tě mám pořád stejně rád, pořád ti přeju hezkou kariéru, tu nejlepší, co můžeš prostě jako mít. Máme podepsanou smlouvu, pojď zápasit, vole. Co by si přál? A on neřekl, že by si přál titul, že by chtěl Kincla. A pak jde ven, vole, a řekne, že Engiček si to nezaslouží a že on porazil větší soupeře. No tak jako můžeme se dohadovat, ale mimochodem Engiček je, vole, před Matějem o 30 míst ve Fight Matrixu. Tak ty titul nechceš, neřekneš si o něj, zápasit nemůžeš, vole, a pak skritizuješ to, že někdo jde o titul. Klidně jako může Matěj nezápasit až do tu areny a zápasit s vítězem Engiček Kincla. Teď tady to nabízím. Myslím si, že je to skôr nereálne ako reálne, ale stať sa môže čokoľvek. Mach Muradov má vraj zakázané dlhodobo prebývať na území Českej republiky. Dôvodom by mali byť jeho styky s kriminálnym prostredím. Toto uviedla súdkyňa. Utajované informácie podávajú plastický, dlhodobý a ucelený obraz o tom, aké činnosti a kontakty žalobca v Českej republike rozvíjal vo vzťahu k nebezpečnému kriminálnemu prostrediu. Ide o mozaiku skutočností prebiehajúcich dlhodobo, nebezpečie ohrozenia verejného poriadku je dané aj do budúcna. Mach spoluprácu s akoukoľvek mafiou vylučuje a takto o tom hovoril už v júni pre Denník N. Ja s mafiou nespolupracujem, nikoho z mafie nepoznám. Ani českou, ani balkánskou, ani ruskou, ani žiadnou východnou. Vyzývam políciu alebo ministerstvo, nech mi povedia, s kým som v kontakte, alebo pre koho mám pracovať a ja to buď priznám, alebo vysvetlím. Podľa posledného Muradovho vyjadrenia by sa však v rámci rozsudku nemalo jednať o nič prevratné. Všetko je v poriadku, len mi opäť zamietli odvolanie. Normálne môžem byť v Česku a stále som tu. Nie je to prvýkrát, čo ma odmietli a budem bojovať ďalej, pretože viem, že mám právo tu byť. Nič som neurobil. Vedenie Oktagonu pre iDNES.cz potvrdilo, že rozhodnutie súdov nijak neohrozuje Machov štart na turnaji v Brne. Špekulácie, že budúci rok uvidíme Game Changer v strednej váhe, len tak lietajú verejným priestorom. Ale bude to naozaj tak? Vedúci komunikácie a predseda správnej rady nadácie Tipsportu pre MMA Shorties prezradil, či chystajú budúci rok ďalší Game Changer. Je v pláne ďalší ročník tohoto populárneho projektu? Aktuálne riešime s Oktagonom parametre, váhovú kategóriu a mená potenciálnych bojovníkov. Rozhodnutie zatiaľ nepadlo, ale pokiaľ dospejeme k nastaveniu, ktoré nám bude dávať zmysel, sme pripravení na ďalší ročník.
Lajos má nového súpera na turnaj v Paríži. 28. septembra sa stretne s Rooseveltom Robertsom. Roosevelt má skóre 12-4. Do UFC sa dostal cez Contender, kde potom odzápasil 8 zápasov, z ktorých si odniesol skóre 4-3 a 1 no contest. Následne na chvíľu opustil UFC, aby sa minulý rok vrátil a prehral v prvom kole na submisiu. Roosevelt prehral napríklad aj s Bahamondesom, ktorého Lajos porazil. Víkend bude patriť Oktagonu v Oberhausene a v sobotu v noci opäť aj UFC Fight Night. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak máš niečo na srdci, napíš mi to do komentára a počujeme alebo vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.